Ahojte a vítajte pri ďalšom videu z prostredia Imagine, kde si vlastne ukazujeme a učíme sa Imagine. Dnešné video bude o premenných a ako sa dajú využiť, takže poďme na to. Už som si pripravil nejaké príkazy z minulého dielu. Zoberieme si štvorec napríklad. A čo je to vlastne tá premenná? Ukážem a potom vysvetlím. Môžeme si ju ľubovoľne pomenovať, hlavne aby tam bolo dvojbodka a hneď za tým ten názov, čiže treba dĺžka. A toto číslo, okoľko sa má posunúť korytnačka, zmeníme na taktiež dvojbodka a názov tej premennej. A funguje to následovne. My teraz napíšeme štvorec a musíme zadať dĺžku. Dajme 60. Takže ako môžete vidieť, môžeme zadávať samotnú dĺžku. Keď dáme 30, tak bude 30. No takto vlastne funguje premenné. O chvíľu pôjdeme aj k tým zložitejším. Takže funguje to tak. Okrem toho, že napíšeme štvorec, po nás chce korytnačka aj ďalší údaj. Konkrétne to je dĺžka. Ale nemusí to byť dĺžka. Môže to byť farba, môže to byť bod, môže to byť čokoľvek, kde sa zadávajú údaje. Takže poďme na to. Ďalší je trojuholník. Môžeme spraviť úplne to isté. Ale nemusí to byť dĺžka, môže sa to volať aj auto. Ale bude to robiť to isté. Takže teraz napíšeme trojuholník a za tým napíšeme 70. Máme trojuholník. Potom čo tu máme ďalej? Pôjdeme od tých najjednoduchších po tie najťažšie, alebo teda najzložitejšie. Čo sa týka uholníkov, tak to sme spravili všetko. Takže ostáva nám tu n-uholník, ktorý sme si ešte nedefinovali. Takže si ho definujeme. Opakuj niekoľkokrát, čiže x. My toto číslo budeme dosadzovať. Potom čo má spraviť dopredu, necháme vždy rovnakú hodnotu a tu je dôležité vpravo. Do týchto príkazov môžeme vsádzať aj matematické operácie, napríklad 360, napríklad 360 lomeno x. To znamená, že keď zadáme nejakú hodnotu x, napríklad 5, tak to znamená opakuj 5 krát, choď dopredu 50 krokov a potom sa otoč vpravo o 360 deleno našu hodnotu, čiže 5. A takto vlastne keď napíšeme n-uholník a dáme počet uhlov, povedzme chceme 6 uholník, tak nám to nakreslí 6 uholník, 8 uholník, 12 uholník, ľubovoľný uholník, preto sa volá n-uholník, pretože ten počet uhlov si zadávame. Takže znova, potom poďme spraviť niečo iné a budeme robiť to, že si budeme zadávať vlastné farby. Uprav balón, už toto mám akože pripravené. Takže čo chceme my? Najprv si chceme nastaviť prvú farbu, to bude farba 1. Potom chceme dĺžku toho balónika, čiže to bude dĺžka. Potom chceme farbu toho balónika, to bude bod. A potom veľkosť toho bodu, čiže bod 1. A potom, aby nám to neprefarbilo ten začiatok, tak si vypneme pero, pôjdeme dozadu a dĺžku a zase ho zapneme. A teraz tu hore musíme napísať všetky tie premenné, ktoré sme si vytvorili. Musím podotknúť, že tieto premenné sa nevzťahujú na ostatné príkazy, takže ich musíte definovať znova a znova.
Potom to je asi všetko. Áno. Takže poďme to vyskúšať. Napíšeme balón. Pravá farba bude, neviem, červená. Potom pôjde dopredu o 100. Farba bodu bude, ja neviem, modrá. Bod bude veľký 50 a potom to je všetko. A vlastne, keď zadávame farbu, tak tam musí byť úvodzovky. Takže to funguje. Môžeme si to nastaviť aj na zelenú. Čokoľvek. A potom, čo sme sa naučili na konci minulého videa, čo je dúha, tak my si ju trošku pozmeníme. Bude to niečo na tento štýl, aj keď tam je trošku viac príkazov. Takže napíšeme si sem farba 1, potom to bude farba 2. Zatiaľ sa budeme hrať len s farbami, pretože tie body necháme tak. Nemusíme sa s tým moc hrať, pretože to prestane vyzerať ako dúha veľmi rýchlo. A to posledné necháme ako bielu. A ešte sem hore musíme napísať všetky tie farby. Farba 3 a 4. Takže poďme to vyskúšať. Napíšeme dúha. Prvá farba bude, neviem, zelená. Ďalšia modrá. Čierna. A ešte nejakú, povedzme fialová. No máme dúhu. Samozrejme tieto farby môžu byť v akomkoľvek poradí a môžu to byť úplne iné farby, povedzme nejaká rúžová. Takže znova. Potom sme si taktiež spravili dom a ten si vlastne moc nemôžeme upravovať. Jediné čo v ňom môžeme spraviť je zmeniť jeho farbu. Takže to spravíme. Farba a farba. Čiže teraz sme si nastavili farbu celého domčeku. A keďže chceme dom a strechu zvlášť, tak tu si napíšeme ďalšiu farbu. Bude farba 2. To je úplne jedno, ako si to pomenujete. Takže teraz to vyskúšame. Dom, červená a hnedá. Nafunguje to. Čiže teraz si skombinujeme príkaz dom. Môže to byť kľudne aj strom, aj balón. S príkazom opakuj. A spravíme budeme kresliť domčeky vedľa seba. Ale pomocou príkazu opakuj. Takže uprav domčeky. A tie nakreslíme tak. Dom. Vľavo 30. Vzad 40. To tak máme napísané, áno. A to sme teraz na pôvodnej pozícii. Ale samozrejme, keď dokreslíme dom, tak nechceme ďalej kresliť, čiže vypneme pero. Potom pôjdeme vpravo o 90, dopredu o 40. No vlastne môžeme... No dobre, pôjdeme o 40. Poďme o 50. Otočíme sa zase vľavo o 90. A môžeme začať zase písať. Čiže domčeky. Avšak toto bude fungovať len ak si nastavíme konkrétne farby. Takže povedzme nejaká čierna a potom tu dole si dáme nejakú červenú. No teraz keď napíšeme domčeky. Tak ako môžete vidieť, tak to funguje.
a môžeme stále písať domčeky, ale to je nepraktické a použijeme príkaz opakuj. Zase si upravíme príkaz domčeky a úplne do prvého riadku napíšeme opakuj x krát zátvorku a koncov zátvorku. To znamená, že toto všetko teraz patrí do opakuj, ktoré som zle napísal. Je to to isté, keby to bolo napísané tu v riadku. A tu nesmieme zabudnúť napísať x. A teraz keď napíšeme domčeky a povedzme 5, tak to nakreslí 5 domčekov. A takto môžeme dať aj 100. A môžete dať naozaj šialené čísla, ale to by som neodporúčal. Taktiež by sme mohli spraviť, že si ten enuholník nejak nafarbiť. A keďže to nechcem zadávať ručne, tak môžeme dať náhodnú farbu. A potom mi sa stalo niečo takéto. Trojuholník, štvoruholník, päťuholník. Vyzerá to dobre. Ale zase, kebyže si to chcete naozaj vy sami nastaviť, tak to len napíšete farba a sem hore napíšete farba. V akom poradí ste toto napísali, tak v takom budete zadávať čísla alebo farby. Čiže najprv x a potom farbu. Čiže n-uholník, najprv x, čiže povedzme 12-uholník a potom farbu s úvodzovkami, nejakú fialovú. Potom, aby sme toto nemuseli naťahovať na ďalšie video, tak to spravíme teraz. A zoberme si napríklad štvorec. Teraz sa naučíme, ako nastaviť skoro náhodnú farbu. To znamená, nech farba pera, otáznik prvok, je nový príkaz. A robí to, že čokoľvek je v tejto zátvorke, tak si bude tá korytnačka vyberať. Teraz keď to je farba, tak tam môžeme dať červená, zelená a žltá. A vlastne keď napíšeme štvorec, tak si bude tá korytnačka náhodne vyberať farbu. Samozrejme, čím viac ich tam napíšete, tak tým väčšia šanca bude. A potom môžete spraviť aj niečo také, že tam napíšete viackrát červenú, aby bola väčšia šanca na červenú. Okrem toho môžete napísať aj nejaké čísla. To znamená, že si môže vybrať otáznik prvok, ďalšia zátvorka, či chce ísť dopredu o 50, o 60, 70 alebo 80. Ono sa otočí vpravo o 90, čiže keď napíšeme štvorec, tak to funguje. Takže to by bolo všetko pre toto video. Vidíme sa na budúce s podmienkami a nejaké základné hry.